Esatto. Dice che adesso devo ridire il training della loro podcana. Bello iniziali, prepara il covi. Bello iniziali, prepara il covi. Allora, neukázal si dneska ani Sopora, neviděl som ani Sopora. Neviděl som ani... Ani tu pokrka. Čo hovorím, je to, kto to je? Dneska budem pokračovať v čízovaní. A nie v čízovaní, ja už. Á, už na vypiehle veci. Dneska budeme odsýpať dole. V každom prípade najneskôr o pol desiatej idem pozrieť, takže o pol desiatej končíme. Okolo 9 končíme. Keď už je 8 hodín, nemám veľa času. Čiže som začínal trošku tlačiť znova. Ale sme na to zvyknutí, stáva sa to často ešte, ako by sa nám páčilo. Práce je za nami. Veľmi dobre, veľmi dobre. Veľmi dobre sme to. Veľmi dobre sme to rozbalili. Veľmi dobrého prozajeckého súdka. V bani tiež napredujeme. Rejtu vec sme zvýšili na 165% do 5% viacej. Tuto ten ichor mi dalo. Á, to je červené. Červené mi dalo strašnú sračku. Odkúpil by som MB. Tej kúsky. Skúsim sa gamelnúť. Niečo prozaické sme to chceli, niečo prozaické. Ja by usvedil títo fagani. Fagani tu nikdy nie sú. Dobre! Fagani. Aj, však som sa nestojil. Keď to nie je, tak to nie je.
Da koliko sam 5 euro gumak, okej? Nasıl düşün? Şurada açacağım onu. Ben alabilsem ne açıyor? Bu değil mi ben alabilsem o zaman? Ben. Allah. Let's get my solution. Hello, many years never saw my ad. Zoom in, let's. Just get some visual. Gas you. Mám plus 40% na blight. A nevidel som Casio ani raz. Čo mi to? Dobre, čo, dobre. Ideme dať 60. Aký je čas? No. Sulfajt máme ako nákadeného. A to asi je za mnami. Chcel by som zagamblovať s tými. S tým embermi len. Piče sa ja tu nie sú. Ideme na tretiu. Mám 7 minút. Vo Fallout-e. Vo Fallout-e to šmikneme. Сила, сутка. А вот это сингулар фокус задак ставала, то я лавочечка. Что вы как-то перенапросил? Мы обычный паперник. Обычный шеф, да. Выйдем на 70, зубами по сборцу.
Ale viem porazí, by som otrval tú ľavú stranu. Pepper Rising počka, ten nikam neújde. Ten môžeme šmiclovať hocikedy. Vytačiť hocikedy. Tretia sa je za nami. Tento biedne na tom, biedne trénu, biedne, biedne. A prišiel. Prišiel zrepán. Zrepán je doma. Zrepán je doma. Zrepán, no. Je tu. Šíba makový, no. Takže veľmi dobre. Do tej helmy si dostala cold penetrácia. Čiže veľmi solidné. Veľmi solidné. Solidne, solidne sme na tom, no, solidne. Prečo mi to ukazuje? Už 90%. Mi to ukazuje 90% redukciu. 5256. Nič. Všetko OK? Všetko OK? Ukazujem to 90% fyzickú reakciu. Čo je solidné číslo? Dal som 70, si to tam. Dám znova. Ale asi som dal, ale to je dám znova. Čo pojďme za 100 kiosu? To je super mimo. Čo pojďme za 100 kiosu? Dobre, dáme 80, skúsime follow-up. Šmietneme poslednú gurmánku. Skúsime jednu z posledných.
Pustíme to. Toto by som nastavil cenu. To nie nastavil, no. Ale je dobré. Po Fallouta sa len postavíme. Trošku nasiakneme. Na poslednú sériu hneď to ideme to vytočiť. Vytočíme to. No potom ideme robiť Marchis, peťku Marchis. Ideme ho roztrčať. Žltú peťku Marchis, točiť po mnom prúde. A skúšať Kirako emisie dropnúť. To je posledný plán. Dopoď Kirako emisie. Tu ma nasiakneme. Čo to není? No dobre. Je to main menu, kde nájde sa. Idem teraz si poslednú piatu. Potom ideme točiť tučné Marchis. Tučné Marchis. Kvalitne, kvalitne šmiznuté, kvalitne dvihnuté. Tučné, tučné Marchis. Eviction notice. Come on, tam. Dobre, trošku tučnejšie eviction notice, ale ešte nabrať, že bude. Bol som nájdeľ eviction notice. No, môžem to vyraziť. Poď vyraziť tie cviky. Môžeme eviction notice vyfašinkovať. No.
Si colka ty jen, nic to neuví. Si koľko týdne na tréningu nebolo vidieť, koľko ty bolo vidieť? Koľko týdne tréningu nebolo potkáno? Ejsto druhý, ale... Ešte ejsto druhý je za nami. Veľmi úspešný čas, 21:20. Už sme v podstate skončili. Ako som povedal, rekordný čas. Zde pohnúť a čekujú nás veľa vecí. Zde nás pekne tým. Časové tiesni, tak teda rýchlejšie šibalčíme, takže vidíme sa zajtra 303.